Sociálna demokracia musí hovoriť o tom, čo ľudí trápi. A ja som rád, že strana Hlas už nie je len stranou kritiky, stranou hejtu, alebo len takou štandardnou opozičnou stranou, ktorá nemá svoj vlastný obsah. Zdravá politická strana musí byť schopná nielen kritizovať, ale ponúkať aj riešenia. A ja som rád, že moji kolegovia spolu so mnou už do parlamentu predložili veľké množstvo konkrétnych návrhov, nie kultúrnych vojen a rôznych fantasmagórií, ktoré nikoho nezaujímajú, ale boli to konkrétne reálne riešenia pre zlepšenie života ľudí na Slovensku. Či už to boli zákony, ktoré sa týkali covidu a zlepšenia situácií rodičov, ktorí museli zostať doma so svojimi detičkami, aby mali vyšší príjem. Či je to návrh na jednorazové odškodnenie slovenských rodín 300-eurovým rodinným prídavkom pre všetky deti na Slovensku. Či je to náš nový návrh na zdvojnásobenie rodinných prídavkov z 25 na 50 eur pre každé jedno dieťa na Slovensku, zachovanie obedov zadarmo, alebo ďalšie a ďalšie veci. Alebo pomoc gastru a zníženie DPH, aby sa po tom ťažkom roku pozviechalo. To sú konkrétne veci, o ktorých chceme hovoriť. A pripomínam, boli sme jedinou opozičnou stranou, ktorá predstavila aj náš plán obnovy a predstaví ďalšie a ďalšie riešenia pre mnohé oblasti. A dnes som rád, že náš kolektív, a práve preto, aby strana Hlas mala naozaj čo ponúknuť, aby naozaj prichádzala s dobrými riešeniami a odbornými riešeniami, aby tieto riešenia pochádzali od ľudí, ktorí vedia, o čom rozprávajú, pretože si v tomto rezorte niečo odžili. Som rád, že aby Hlas takto dôležito a odborne mohol pôsobiť ďalej aj v oblasti zdravotníctva, že dnes náš tím posilní pani Zuzana Dolinková.